Dobré ráno, je štvrtok, 4. decembra, 7 hodín a na Teatri štartujeme hranné vysielanie. Vitajte. Bližšie sa pozrieme aj na tieto témy. Žilinka ani Pellegrini nepochodili, o zmenách v protikorupčnom úrade by mohli poslanci rozhodnúť už dnes. Štát nám pomôže s platením účtov za energie, nariadenie vstúpi do platnosti 8. decembra. Pokračuje súd so záchranárom, ktorý uniesol študentku. Priznal sa, že ju držal u seba doma proti jej vôli. O zmenách v protikorupčnom úrade by mohli poslanci rozhodnúť už dnes. Parlament ho posunul do druhého čítania, pred ktorým zasadol aj ústavnoprávny výbor. Koalícia naň však žiaden pozmeňujúci návrh nepriniesla. A to aj napriek tomu, že výhrady majú generálny prokurátor aj prezident. Horálky dorazili do parlamentu. Minister spravodlivosti zaťahuje brzdu proti malým krádežiam. Vláda ich mesiace nevidela, teraz ich chce riešiť zrýchlene. Opozícia odkazuje konečne. Odmieta však obvinenia, že za nárastom kriminality je jej protivládna kampaň. V tieni neúspešných rokovaní Witkofa v Moskve prichádza na rad Európa. Európska komisia pripravila plán 2 pôžičiek pre Kyjev v sume desiatkách miliárd eur. Jedna z nich ráta aj s využitím zmrazených ruských aktív. Nezaostávajú ani členské krajiny NATO, ktoré sa dohodli, že Ukrajine dodajú ďalšie zbrane. Nepoužívajte moje piesne vo svojich videách. Takýto tvrdý odkaz poslala speváčka Sabrina Carpenter americkému prezidentovi Donaldovi Trumpovi. Prečo? Dozviete sa v príspevku. A pokračujeme športom. V dohrávke 10. kola Nike ligy sa zrodilo obrovské prekvapenie. Slovan Bratislava prehral doma s Ružomberkom 1-2, čo sa naposledy stalo pred vyše 11 rokmi. Dunajská Streda postúpila do štvrťfinále Slovnaft Cupu. Zverenci Branislava Fodreka zdolali na svojom štadióne Michalovce 3-0. A v dnešnom vysielaní Teatri sa budeme venovať aj týmto témam. O zmenách v protikorupčnom úrade by mohli poslanci rozhodnúť už dnes. Na ústavnoprávnom výbore koalícia žiaden pozmeňujúci návrh nepriniesla, a to aj napriek tomu, že výhrady majú Žilinka aj Pellegrini. Sledujeme aj súd s bývalým záchranárom, ktorý uniesol študentku Soňu. Obžalovaný sa už priznal, že ju držal u seba doma proti jej vôli. V dnešnej časti relácie Kód obrana sa kolega Peter Evus vybral do Nitry, aby vám odkryl viac o zákulisia velenia národných obranných síl, a rozprávať sa bude s hlavným inštruktorom výcviku. V maďarskom Ostrihome sa stretli prezidenti krajín Vyšegrádskej štvorky. Venovali sa najmä téme zvýšenia konkurencieschopnosti, posilnenia produktivity a modernizácie. Viac už v zázname tlačovej besedy. Rada verejnoprávneho rozhlasu sa rozhodla na potrebe posilniť kvalitu a objektívnosť spravodajstva. Podľa Machalu ide značná časť financií z rozpočtu do čiernej diery. Najnovší poradca riaditeľky spravodajstva by chcel dávať priestor aj alternatívnym médiám. Nárok na energopomoc od štátu budú mať domácnosti s maximálnym príjmom 1930 eur. Opozícia ministerku kritizuje, že s ňou prichádza neskoro. Vláda prijala aj opatrenia na zlepšenie bezpečnosti na železnici. Materiál, ktorý predstavil rezort dopravy, obsahuje viacero bodov. Od zavedenia bezpečnostných systémov až po posilnenie kontroly dopravným úradom. Téme sa venuje Matej Kurila. Slovensko bude možno žalovať Európsku komisiu za zákaz dovozu ruského plynu. Vláda už má na stole analýzu, ktorá jej má predostrieť možnosti, ako to urobiť. Opozícia hovorí, že ak sa to stane, bude to medzinárodná hanba. Donald Trump označil útorkové rokovanie svojich vyslancov s Vladimírom Putinom za celkom dobré. Priznal však, že zatiaľ nie je jasné, čo bude nasledovať. Obnovenie V4 v Ostrihome rokovali prezidenti Slovenska, Česka, Maďarska a Poľska. V zložitej geopolitickej situácii sa hlavy štátov radšej venovali témam, ktoré ich spájajú, než tým, čo ich rozdeľujú. Čakali na nejako na spasenie 16 rokov a zase prestanú jazdiť. Vlaky na trati zo Zvolena do Šiach definitívne rušia. Nepomohli protesty starostov, primátorov ani župy. Rezort dopravy hovorí o nízkom záujme, samosprávy o ignorovaní ich pripomienok. Vláda schválila adresnú energopomoc pre domácnosti na budúci rok. Mala by mať na ňu nárok každá domácnosť, ktorej hranica príjmu mesačne nepresiahne 1930 eur. Premiér Robert Fico hovorí, že bez nej by ceny stúpli o 22 až 30 %. Francúzsky prezident Emmanuel Macron je na návšteve Číny, kde sa stretol s čínskym náprotivkom Xi Jinpingom. Macron vyhlásil, že spolupráca s Pekingom je kľúčová pri úsilí o mier na Ukrajine. A pokračujeme športom. Pavol Regenda skóroval aj v druhom zápase po návrate do NHL. Golom v presilovke v záverečnej tretine iba korigoval prehru San Jose s Washingtonom 1-7. V početnej výhode mieril do čierneho aj Juraj Slavkovský a Montreal zdolal Winnipeg.
Vláda schválila dlho očakávanú energopomoc. Dotkne sa asi 90% domácností. Ako by mala vyzerať, prezradila ministerka hospodárstva Denisa Saková. Vláda predstavila nový systém energopomoci pre rok 2026, ktorý má chrániť domácnosti pred rastom cien energií. Pomoc už ale nebude plošná, ale určená len pre domácnosti spĺňajúce príjmové kritéria. Viac o tom, ako bude fungovať systém a aké dopady môže mať, si povieme s analytikom Radovanom. Určovať tie domácnosti, ktoré nárok na tú energopomoc budú mať a naopak, ktoré sa do toho balíka nedostanú. Tento model účinne chrániť ľudí pred rastom cien. Posledná otázka, krátku odpoveď poprosím. Ak niekto z tej schémy vypadne, myslí si, že na ňu má nárok, má nejakú šancu?